Dobrý večer, 9 ľudia v Škodovke sa hlásia, dokument a nomore, čau. Dobrý večer. Všetci sa pozdravte. Jeden bohavaj. Posunte to ďalej, nech sa všetky vidieť. Tu to čavo vpredu, hej. Všetci vidieť. Daj sem ten špekač. Tu je za tomu je záma. Počkaj, jak sa voláš? Neviem. Kurva, to je víno není. To je... Tak tam nič není vidieť. Tam nič není vidieť. Počkaj. Tu som kurva do piče. Tu je David. To som ja. Piče, dvere sa odpávajú teraz. Muziku, daj vôbec. Keď sa otvoria dvere, tak vypadneme aspoň traja. Minimálne. Aj dvere nemusím otvoriť. Automobil. Nebo nemáme kurva. Neumrel nikto! Smráte, keby sa to opice jebali. A teraz veľmi pomalinky, lebo tu sú také vyjebané terény, že najväčšie. Dostupil do hovna. Teraz sa... Nejdeš von. Dosti na mňa Ukrajinky robíte, pomínajte sa. Ešte ne? Nie, dobre. Ešte je. Debil. Niko nevidím! Niko nevidím!